Grazie.
Na pánkrát jdeme, bude se lečit. Teraz nedohral, že? Zrovna. Palmo.
Utabávate po zemi alebo faulujete. Keď ste na bránu, keď ste na bránu neistrelili a ideš tu makrovať. Tomáš, za sebou máš hráča. Neuhýbaj, Tomáš. No už to zakončí. Ho! Dobrá!
Dobrá! Ale nie, Ale to na čo robí kľúčku, že idem do 16 a tam nemôže nič urobiť. A on ide pred 16 robiť kľúčku. Pardon!
Thank you.
Pojď po na něho. Počúvaj, na dotknutie.